Po necelom roku čaká SK Slovan Bratislava opäť zápas na štadióne pod Bielým Briegom, tentoraz v rámci druhého predkola Ligy majstrov. Na zápas sa tešíme, hráčom prizvukujem teraz, že momentálne musíme hrať uvoľnenejšie, kvalitnejšie. Vieme hrať kvalitnejšie, ak sme ukázali prvé dva zápasy, to je jasné, ale takisto je 4 a 5 noví hráči, čo niekedy nie je jednoduché hneď. They don't need a lot of chances, they always can score from from crosses with headers. They have very good strikers in the box, and for us will be very important to be focused 90 minutes always to defend all together very good, and then of course we will try to score, but I think the most important is for us that we all together, 11 men on the pitch, that we fight together and that we all defend together, and then for every opponent it's difficult to score against us, and hopefully tomorrow we will do a good job and we will be prepared very good. Kapitán Vlado Weiss strelil všetky 3 góly v doterajších dvoch zápasoch kvalifikácie Ligy majstrov. Pred rokom pre zranenie proti Mostaru nenastúpil ani v jednom zápase. Tentoraz je samozrejme v poriadku a pripravený pomôcť mužstvu. Áno, nehral tu Ďuro a nehral tu Vlado, čo bolo na našom výkone aj vidieť. Nehral ani doma, som vtedy bol zranený. Vždycky potiahnu niektorí iní hráči v prípade, že nehrá on, alebo Juraj, alebo Tigran, alebo niekto iný z tých kľúčových hráčov, alebo Čavro, takže vždy to musíme nejako nahradiť. Približne vymenili toľko hráčov asi ako my, áno, že sú tam 4-5 hráči v základnej zostave noví. Prakticky celá stredová formácia, ale útok, obrana je, dá sa povedať, v tom starom zložení, je nový brankár, čiže z tohto pohľadu veľmi podobné nám. Ale na hernom systéme veľa nemenili, áno, že v tom bránení 4-1-4-1 držia si tie pozície, sú silní na lobde a majú extrémne dobrého kanonera. Bil by ju, áno, že nie je náhoda, keď dáva každý rok 20-30 gólov, čiže to je jedno v jakej líge, pretože pôsobil aj zahranične, dával góly aj tam. Je to strelec, rodený strelec. Majú ten shape daný, áno, že hrajú jednoduchý futbal v útočnej fáze do krídelného priestoru. Traja štyri hráči 16-ke s nábehami, takže toto musíme eliminovať. Druhé kolo už je samozrejme ešte o väčšej kvalite, pretože Zrinský má na lopte je silnejšie ešte ako Swift a aj keď hrajú iní typologickí hráči, ale je to druhé kolo. Je tu určite v ich hlavách revanš. V našej hlave je samozrejme takisto vidina postupu. Je to 50-50 pred zápasom plus počasie, ale takisto aj u nás je teplo, čiže na to sa nemôžeme vyhovárať, ale je extrémne dusno, áno, čiže ten zápas bude stať veľa síl. Musíme byť rozumní aj pri tvorbe zostavy, kto, koľko, na koľko minút a približne vždy viem, koho budem asi striedať, čiže z tohto pohľadu, aby sme mali vyvážené tie pozície. Okrem Cezara Blackmana a vykartovaného Kuca je tým kompletný. Zdravotne sme prakticky okrem Blackmana kompletný, ktorý prišiel, si prinesol bohužiaľ zranenie, takže bez vykartovaného Ďura Kucku dá sa povedať, že sme kompletní.